Poznáte ten známy indiánsky príbeh o dvoch vlkoch? Myslím, že každý trochu sčítaný človek určite pozná. Citovať ho by bolo asi zbytočným nosením dreva do lesa, aj keď dnes už nosenie dreva do slovenských hôr nie je až takým zbytočným činom. Teda v duchu týchto slovenských realít približím historku aspoň v krátkosti. Príbeh hovorí o tom, ako raz večer vzal starý Indián svojho vnuka a rozprával mu o bitke. Bitke, ktorá prebieha vo vnútri každého človeka. Povedal mu: chlapče, tá bitka v každom z nás je medzi dvoma vlkmi. Jeden je zlý, je to zlosť, závisť, žiarlivosť, smútok, ale aj sebeckosť, hrubosť, nenávisť, sebaľútosť, falošnosť, namyslenosť a ego. Ten druhý je dobrý. Je to radosť, pokoj, láska, nádej, vyrovnanosť, skromnosť, ale aj láskavosť, empatia, štedrosť, vernosť, súcit a dôvera. Vnuka to zaujalo a po chvíli uvažovania sa ako každé zvedavé dieťa detka spýtal: Detko, a ktorý vlk zvíťazí? No predsa ten, ktorého krmiš, odpovedal starý Indián. Veľmi zaujímavý, interesantný a hlavne poučný príbeh pre každého rozmýšľajúceho človeka na tejto zemi. V dobe, ktorú žijeme, keď je človek človeku vlkom, sa nám už aj ťažko odoláva všetkým tým vonkajším vplyvom, ktoré usilujú o systematické vykrmovanie toho prvého vlka v každom z nás. Nie je to vôbec jednoduché, aby sa dnes človek ubránil takým cieleným atakom a neobmedzeným možnostiam tejto doby, aby nebol ten prvý vlk, spomínaný v indiánskom príbehu, viac vyživovaný. Stretávame sa s tým dennodenne, od svitu do mrku, ba aj z večera do rána, doma, v rodinách, v školách, na pracoviskách, v mestách aj na dedinách. Obrovská lyžica korporácie médií, reklám a obchodného biznisu v snahe permanentne zasycovať toho správneho vlka v každom z nás je nám v pätách všade. Nikde sa pred ňou neskryjeme, nikam jej neujdeme. Dá sa tomuto šialenstvu ešte vôbec postaviť? Za 30 rokov našej úspešnej cesty za slobodou v nás spoločnosť vypiplala armádu vlkov. Vychovala svorku, ktorej dominuje ego, nenávisť, falošnosť, namyslenosť a pokrytectvo. Ak sa ešte kdesi z času na čas nesmelo prejaví empatia, láskavosť, poctivosť alebo štedrosť a dobrosrdečnosť, tak v armáde egoistických vlkov prepukne huronský smiech, ktorý malé vlča zatláča čoraz viac do najhlbších kútov nory. A tak si tu žijeme. Zakúklení vo vlastných egách a ruka v ruke s konzumizmom, zdá sa, že sme takto šťastní a spokojní. Alebo je nám to už úplne jedno, že ktorý vlk zvíťazí, že ktorý vlk zvíťazí.